prišiel som z Norska a som bol dennodenne kontaktom s manažérom a sme najskôr boli nejaké uťokovačky v zahraničí a tak, a asi tak pred týždňom sa ozvala Dunajská a začali sme to riešiť a bol som tu pozerať, aký je tu projekt. Všetko mi vysvetlili, bol som tu na zápas so Žilinou, takže som rád, že to nakoniec vyšlo tu. Dohodli sme sa rok plus rok opcia. Hovoríš, že si tu bol na zápase so Žilinou v nedeľu, ako sa ti páčilo? Bol to super zápas a už keď som išiel na zápas a videl som ľudí tu hodinu a pol pred zápasom, jak tu chodia v dresoch a šáloch, tá... Keď som odchádzal zo Slovenska, to tu ešte také nebolo, a takže z toho som mal veľmi dobrý pocit a všetci ľudia fandili a prežívali to, tak to sa mi hneď začalo páčiť a ten zápas bol super a som rád, že 3 body zostali doma. Na Slovensko sa vracia až po 3 rokoch v zahraničí. Vráťme sa ešte k tomu tvojmu pôvodnému pôsobeniu na Slovensku. Odchádzal si ako král strelcov. Aké si si zobral so sebou spomienky zo Slovenska a v akej si našiel situácii Slovenskú ligu po 3 rokoch? Boli to pekné spomienky, Trenčine, tam som vyrastal a som rád, že som odchádzal ako král strelcov a potom sa Trenčinu začalo dariť a takže som rád, ale vtedy sa to celé rozbiehalo, tieto projekty so štadiónmi a tak. A som rád, že som sa vrátil po 3 rokoch a vidím, že štadióny a ihriska a tieto kluby idú viac a viac. Aj Slovensko už je viac, že ľudia to viac vnímajú, ten futbal. A veľmi som z toho potešený, že som tu a že zase si zahrám Slovenskú ligu. A teším sa na to veľmi. Z Trenčína si odišiel do Rosenborgu, ktorý aj z európskeho hľadiska vysoko hodnotený klub. Ako sa ti tam darilo? Tak Rosenborg je veľký klub a bol som tam veľmi šťastný a bohužiaľ to dopadlo, jak to dopadlo, ale už je to minulosť, ale áno, všetci poznajú asi Rosenborg, keď tam bol aj Marek Sapara a hrali tie európske poháre, takže z toho som bol veľmi rád, ale už je to za mňou. Takže. Krem slovenskej a norskej ligy si okúsil aj českú najvyššiu súťaž, tam sa ti ako darilo? Tak a Sigma, a to bolo také špecifické obdobie, tiež na začiatku všetko dobre a potom sa zmenilo a mi ani nehovorili, čo sa deje, makal som na sebe ďalej a vedel som, že sa môžem niekde neposunúť, ale bolo to také špecifické, nerad sa tomu vracám. Takže. S akými cieľmi, akými ambíciami sa vraciaš do slovenskej ligy a vlastne do nášho klubu? A tak osobné ciele si nejaké také nedávam, že gólové alebo tak, to si nedávam, ale chcem pomôcť, jasné, že v klubu chcem pomôcť gólmi, to sa odo mňa očakáva, to viem, ale že nejaké ciele to nie. Ale chcem rýchlo zapadnúť do klubu a pomôcť chalanom, aby sme sa držali čo najdlhšie hore. A teraz je nový systém, teším sa na to. Hlavne sa dostať tak do formy trošku, lebo už dlhšie som nehral, aj do ten kondície, teraz Nitra, potom 2 týždne dobrá príprava, aby som dotiahol, takže to najskôr a pôjdeme postupne od zápasu, takže tak. Aké známe tváre si našiel v šatni? Tak poznám tu chalanov ešte z mládežníckych reprezentácií, Kiko Košterná, Lukáš Šmelík, Tomáš Žuk, takže poznám, a Erika Pačindu som ešte poznal, ešte jak som tu hrával v Trenčine, takže a čo som pozeral na súpiske a tak, všetko mladí chalani, takže veľa ako nepoznám, ale určite sa spoznáme a verím, že dobre si zapadneme. Mal si možnosť v januári ukázať sa v reprezentácii, Janko Zák ťa pozval na prípravné zápasy do Abu Dhabi. Takže prichádzaš vlastne domov aj s takým cieľom, že budeš viac na očiach? Áno, aj takto cítim. Tá skúsenosť reprezentačná bola veľmi dobrá, aj keď výsledkovo tam nebolo veľmi dobré, ale som rád za túto možnosť, že pán tréner o mne vie. A aj to bolo jedno s tým, že pôjdem na Slovensko, sa ukážem a budem viac na očiach. Takže určite, keď bude táto možnosť, veľmi rád pôjdem Slovensko reprezentovať ČS, ale najskôr mám klubové povinnosti, takže na to sa pozerám a chcem najviac čo DAC pomôcť.